11 hodín. Zvony nad krajinou. Hoci sa naša relácia vysiela v nedeľu, dnes sa spoločne ocitneme v strede, konkrétne v Hornej Strede. Je to malebná obec, ktorá sa nachádza na považí, doslova napomedzi dvoch krajov, Trenčianskeho a Trnavského. Z každého z nich si zobrala niečo svoje, čím vznikla aj jedinečná koláž. S nadmorskou výškou 169 metrov nad morom je najnižšie položenou obcov v okrese Nové Mesto nad Váhom. Je to dedinka s bohatou históriou, aj divadelnou, krásnou prírodou a najmä so silnou komunitou ľudí, ktorí si chránia svoje tradície, no taktiež sa neboja kráčať s dobou a čeliť novým výzvam. Postupne si predstavíme jej históriu, významné míľniky, výrazné osobnosti a zaujímavé miesta. No najmä cez rozprávanie miestnych obyvateľov nazrieme do jej každodenného života. Zvony nad krajinou sa dnes rozozvučia v Hornej Strede. Zvony nad krajinou. Na čele obce Horná Streda je prvé volebné obdobie pani Simona Bičanová. Prvá písomná zmienka o obci Horná Streda pochádza z roku 1263. Horná Streda ale však nebola vždy Hornou Stredou. Prvý názov bol Stredahel, potom Streda, potom Streda nad Váhom a až od roku 1948 nesie súčasný názov Horná Streda. Horná Streda je obec, ktorá vznikla už v 13. storočí. Čo sa týka našej obce z minulosti, obec bola tvrdo skúšaná rôznymi povodňami, ktoré boli dosť intenzívne a teda najhoršia bola v roku 1813, kedy naša obec bola úplne celá zničená. A toto nebezpečenstvo povodní bolo zažehnané až v druhej polovici minulého storočia, kedy bola vybudovaná Vážska kaskáda a hydrocentrála. Čiže Váh je rieka, ktorá udávala tón aj tejto obci. Horná Streda bola obmývaná Váhom ako takým. Máme tu Váh ako naozaj krásne prírodné prostredie, popri ktorom tu vznikla predčasom aj cyklotrasa. Čo tie ďalšie prírodné lákadlá? Máme tu umelo vytvorené štrkoviská, ktoré sú využívané hlavne v lete, teda na kúpanie a oddych pri vode a samozrejme aj na rybolov. Horná Streda bola v minulosti známa ako poľnohospodárska obec a aj v miestnosti, v ktorej sa my momentálne nachádzame, tak vidíme pred sebou erb obce, ktorý ako keby pripomína práve túto časť histórie. Áno, presne tak. Erb obce pozostáva z bieleho štítu. V spodnej časti sú dve hrotmi hore smerujúce radlice, lemeš a čerieslo a dominantou erbu je červená ruža na zelenej stonke s dvoma zelenými listami. A takisto máme aj trojcipu vlajku, ktorá pozostáva z 5 pruhov, zeleného, bieleho, červeného, žltého a čierneho. Každá obec má svojich významných rodákov. Ktoré teda osobnosti sú to v prípade tej vašej obce? Tak ja by som vyzdvihla dvoch, ktorí sú teda celosvetovo známi a jedným z nich je náš rodák, profesor doktor Marek, ktorý patril medzi najvýznamnejších predstaviteľov svetovej veterinárskej vedy. Je po ňom aj pomenovaná Markova choroba sliepok. No a ďalším významným rodákom bol pán Gregor Lazarčík, ktorý pôsobil ako finančný poradca pre amerického prezidenta Georgea Busha. V obci Horná Streda žije naozaj veľa zaujímavých osobností a ľudí a jednou z nich je pani Agneša Dominová. Vy ste ochotnícka herečka. Koľko divadelných sezón už máte za sebou? Strašne mnoho. Nepretržite vám od 85. roku, ale prvý raz som stála na doskách, ktoré znamenajú svet pred 66 rokmi. Ako ste sa dostali k divadelníctvu, k divadlu? V Hornej Strede prvá zmienka o divadle, o založení divadla bolo 1919. No a môj táto bol 20. ročník, no a ja som mala tú česť ešte v 75. roku s tým mojím tátom hrať. Hral sa kamenný chodníček, títo naše krásne kroje, no a teda od toho 85. roku hrám nepretržite divadlo Dino Horná Streda. Aké bolo divadlo vtedy a aké je divadlo dnes? Ako sa zmenilo? Mnoho sa zmenilo, pretože tedy sa väčšinou hrávali Ferkovci,
urbánek a také naivné, by som povedala. Jaká bola doba, to sa hralo, čo bolo žiadané. A potom v tom 85. roku, po 11 rokoch, čo nám opravovali kultúrny dom, tak sme založili, že divadlo Divoch. Tam sme začali hrať hry väčšinou od pána Štepku, pretože ľudia ho mali radi, sme blízky nárečím a potom už v tom 99. roku to divadlo Divoch sa rozdelilo. A od toho 2000 roku máme divadlo Dino, čiže divadlo nové. To staré bolo, že Divoch, čiže divadelní ochotníci. A od toho 2000 roku robí režiséra František Krehák. Aké hry hráte? Tu prvú sme hrali od pána režiséra Ivana Holuba a volalo sa to Pohreb. Bolo to vynikajúce, úžasná hra, potom sme sa ešte k tomu vrátili, potom ešte raz sme sa vrátili Čachtická páň od pána Stanislava Štepku, potom sme hrali Prebudca Katarína a potom sme sa spriatelili s Kamilom Žižkom a ten nám napísal dve fantastické hry. Jedna sa volalo, že Turci na diaľnici, ono to bolo ako taký sen. No a potom druhú Drapačky a tí Drapačky my hráme 20 rokov, lebo sú fantastické, krásne. Jedného vulgárneho slova tam nebolo. Dostali sme sa na scenickú žatu do Martina, do Čadce a v tom Martine v porote bola pani Solana Valentová a ona hovorí, že konečne jedno divadlo, že kde nebolo vulgárne slovo a keďže ona Trnavčanka, tak ona a tá vaša tvrdá reč, že srdiečko mi pohľadila, takže asi tak. Len naskok od obecného úradu sa nachádza základná s materskou školou Horná Streda a na čele tejto inštitúcie stojí riaditeľ Peter Vrábel. V tomto školskom roku navštevuje našu školu 164 žiakov. Prioritne sú to žiaci z Hornej Stredy a z Brunoviec, ale takisto aj z iných okolitých obcí k nám chodia. Čo sa týka materskej školy, tak máme zapísaných pre tento školský rok 65 detí. Sú tieto aktuálne priestory dostatočné? Priestorovo sme na tom veľmi dobre. Máme zriadené aj špeciálne učebne, takže s priestorom absolútne nemáme problém. Samozrejme, je tu aj druhá stránka, že veľká budova, sú aj veľké náklady na údržbu. V čase našej návštevy prebieha prvá vyučovacia hodina, čiže máme tu taký pokoj, ale ja som si prečítala na vašej stránke, že po každej hodine nasleduje zvonenie, ktoré má ale vo vašom prípade hudobnú podobu. Je to menej stresujúce možno pre tie deti, ako to klasické zvonenie. A máme jedného šikovného učiteľa matematiky, pán učiteľ Uherčík, nám pravidelne, možno v nejakých mesačných, dvojmesačných intervaloch toto zvonenie mení, meníme štýl a žáner hudby, niekedy aj podľa želaní žiakov. Školu sme si samozrejme išli aj pozrieť. Priamo cez okno vidíme betónovú plochu, ktorú ale pravdepodobne v budúcnosti čaká zmena. Máme to v plánoch, chceli by sme túto plochu asfaltovú zrekonštruovať, pretože už nevyhovuje aj z hľadiska estetického, aj z hľadiska bezpečnosti a na tejto ploche by sme chceli zriadiť mini dopravné ihrisko pre našich žiakov, prípadne pre žiakov z okolia. Momentálne vstupujeme do priestoru telocvične, tá asi ale teda postupne prechádza obnovou. Presne tak, v minulom školskom roku sa nám podarilo vymeniť poškodené okná, takisto sme vymenili vstupné dvere do telocviční, do náraďovní a v ďalšom kroku plánujeme vylíčiť telocvične, aby to bolo už všetko pekné. Pred nami sú momentálne nástenky s rôznymi fotografiami a taktiež obrázkami. Čo znázorňujú? Toto máme ešte expozície, ktoré sme zachovali z oslav 50. výročia otvorenia školy. No a sú tu staré fotografie, vidíte ešte čierno-biele, kde je znázornený život školy pred 50-40 rokmi. Sú tu novšie fotografie, takisto máme expozície s prácami a projektami našich žiakov. Tento týždeň má na základnej škole v Hornej Strede aj takú špeciálnu tému a viac už nám o nej prezradí Zuzana Dunajčíková, ktorá má na starosti výučbu slovenského jazyka a literatúry. Naša škola sa zapojila do projektu Čítame si. Podmienkou je, aby si deti, či už v knižniciach, v priestoroch školy alebo kdekoľvek čítali, aby sa rozvíjala čitateľská gramotnosť. Následne na to potom sa vyhotoví prezenčná listina a z tohto projektu nám boli poslané záložky a nálepky, aby teda aj deti mali
motiváciu. Momentálne si číta každý niečo vlastné, ale vzhľadom na to, že je možné čítať aj v iných jazykoch, tak som sa rozhodla osloviť aj pani učiteľku z angličtiny, kde vlastne tieto deti budú mať jeden text, ktorý budú čítať a následne na to si ho budú rozoberať. Čiže môžu čítať ako keby dvojjazyčne a posúvať sa v jednom aj v druhom jazyku. Áno, môžu čítať vo viacerých jazykoch. Tak sa spýtam rovno aj teba, ty máš v rukách akú knižku? Zvieratko z kúzelného lesa. A prečo práve túto si vybrala? Lebo sú tam pekné obrázky a číta sa to veľmi rýchlo. Rada čítaš? Áno. Spýtam sa teba, ty máš akú knižku? Zvieratka z kúzelného lesu, ale to je ješkoviky. Každý má nejaké iné zvieratko. No baví ma a mám rada zvieratka. A rada aj čítaš? Baví ma to pred spaním, keď si čítam. Teda asi máš tým pádom rada slovenčinu. A ešte niečo ďalšie? Biológia celkom, výtvarná, geografia. Tu máme ďalšiu malú čitateľku. Najviac ma číta baviť detektívky, alebo aj takéto zvieratka ma baví čítať. Aké predmety školské teba bavia? Angličina, matematika, niekedy aj slovenčina a celkom aj literatúra a také ostatné tiež. Z vašho pohľadu, Horná Streda je dobrá obec na bývanie? Je tu dosť dobre, ale ma zarazilo, že tu nechodia tie vlaky, takže musíme ísť do Piešťan, napríklad keď chceme ísť aj na výlet. A tuto by sme boli mali bližšie, keby tu chodili tie vlaky. Podľa mňa toto je veľmi dobre, útulné, v lete tu je veľmi dobre, sú tu celkom dobrí susedia a je to veľmi dobrá lokalita na bývanie. Pani Agneša Dominová sa venuje aj krojom. Čo je typickým znakom hornostredského kroja? Tak ono sa hovorí, že my sme kroj piešťanského typu, ale není to celkom pravda, pretože ten piešťanský kroj je skôr taký akože bledo, modro, ale náš je veľmi pestrý a máme krásne dierkovo vyšívané rukavce, tie kriezle, tie zástere máme, ale tie zástere sú aj vyšívané, ale sú aj strojovo vyšívané. A ja sa teda tomu venujem, pretože som zdedila po mame, moja mama to vyšívala, šila a ja teraz, keď volá kto potrebuje, ja to operem alebo opravím. A na tí slávnosti a väčšinou do kostola, tak ja mám také 3 kroje, ktoré požičavam mojim kamarátkam, ale sa veľmi teším, že už sa začali obliekať aj moje vnúčky. Takže som rada a milujem kroje, milujem Hornú Stredu, skrátka milujem. Ako sa vyvíjali tie kroje? Z čoho vznikli? Čo sú základné znaky týchto krojov? Každý región, každá obec, každá oblasť má typické ornamenty, typické farby. Aké sú tie hornostredské? Hornostredský máme pracovný a potom máme sviatočný. Ten pracovný je taký jednoduchší, zástiere tam boli také jednoduché, kartónové, ale boli aj vyšívané. Alebo si našili voľakú mašličku, rukávce mali k tomu, ale tie rukávce boli také jednoduché. A potom už neskôršie, už tí ženy, keď chodili na tí role, tak si šili blúzky. Ale tie blúzky boli tiež špecifické, že mali okrúhly golierik, na tom golieriku bola taká mašlička a teda lajblík, ten jednoduchý bol z pestrej látky, ale tiež to malo ozdoby, mašličky, stuštičky tam boli. A tie sviatočné kroje? Základ sú krásne rukávce, ktoré sú veľmi pestré, väčšinou sú červeno, pomarančovo, na smutok sa nosilo čisto biele. A k tomu bol brokátový lajblík, ktorý bol pestrý, ale teda musel sa ladiť aj k tej farbe tých rukávcov, pretože boli aj fialové, keď bol pôst, alebo advent, boli smútočné kroje, čiže boli jednoduchšie a na tie veselé udalosti, teda na slávnosti, boli pestré. No a tie zástere je predná a zadná. A vždycky na tých našich zásterách sú krásne biele čipky, ktoré musia byť naškrobené, aby to dobre vyzeralo. No a okolo pásca sa vždycky viazala stuha, bola, ktoré kroje priznávajú, že vpredu uväzujú, ale náš kroj vzadu. Anna
Valabková bola dlhé roky riaditeľkou tunajšej materskej školy, no a posledných 20 rokov sa zase venuje takej inej oblasti, ktorá ale taktiež súvisí so vzdelávaním, a to je, že pracuje v tunajšej knižnici. Končila pani, ktorá dotedy roky tam pracovala, a rozmýšľala som, že už keď som na dôchodku, ja som taký typ, že rada sa hýbem, bych tak povedala, a poznám tu na občanov, tak som pomyslela si, že by som mohla v tejto oblasti ako robiť, keď sa zapracujem, že by ma to aj bavilo, aj by som mohla s tými ľuďmi ľahko spolupracovať, lebo ich poznám. A baví vás takto práca s ľuďmi? Ma to veľmi baví a môžem povedať, že veľmi sú aj ľudia ústretoví všetci, aj tí starí rodičia, takisto sú ústretoví z obecného úradu. Keď niečo v tej knižnici potrebujem na nejakú akciu alebo niečo, prídu jednoducho v ústrety. Dá sa povedať, ako bohatý je váš knižničný fond? Je tam hodne tých starých kníh, čo sa kupovalo, ale krimi romány idú, ale aj zase preferujú skôr tí dôchodci našich spisovateľov, naše spisovateľky. Žáner rôzny. No a deti zase, to mám také deti, čo nakúpim knihy, 50-70 kusov sa dá v roku nakúpiť. Sú deti, čo majú daj trebás o vesmíre, potom sú tí, čo sú vyslovene zameraní na dinosaurov, potom sú, čo sa týka zvierať, o psoch, o mačkách, takže sa aj radíme, ako vychová toho psíka. Takže je to také rôzne. By som povedala tak, že ktoré dieťa číta, od mala to číta. Vy ste spomínali, že v Hornej Strede žijete už viac ako 50 rokov. Čím si vás táto obec získala? Som sa tu zabývala. S ľuďmi som si rozumela, s rodičmi, s deťmi, takže ten vzťah je pekný a môžem povedať, že je stále pekný a si to veľmi vážim, lebo to je aj treba, aj sa snažím s tými ľuďmi udržovať kontakt, aj s tými, ktorí už sú teda starší, lebo ja si myslím, že o tom tu je ten život, aby sme sa držali tak spolu, nie každý separé. Zmenila sa veľmi Horná Streda za tie posledné roky, z vašeho pohľadu? Je to fakt, skutočne, to sa nedá porovnať, ako to je, rozrastlo sa to, závody okolo sa rozrastli, v obci sa robí stále niečo nové robia, tie akcie veľa a treba sa nezúčastňovať a vtedy vidia, čo sa týka vybavenia obce a týchto vecí, že sa skutočne obec stará o to, aby to bolo, čo sa len dá. Pani Anna Vargová je organistka v miestnom kostole. Je to váš koníček, tak nám prezraďte ten váš príbeh. Už keď som sa narodila, môj otec bol organista a vlastne popri ňom som prenikla aj do problematiky hrania v kostole a začala som hrávať už samostatne, asi počas strednej školy. Prvé také veľké, ak to možno nazvať vystúpenie moje, bolo na Silvestra, na Nový rok v roku 1973, takže to už je viac ako 50 rokov. No dokedy žil otec, tak som chodila len niekedy ho zastúpiť, keď nemohol, ale už 28 rokov som ja organistkou, lebo otec odišiel do večnosti. A tak je to vlastne moja služba týmto ľuďom, čo tu bývajú v našej obci. Mali ste predtým, ako ste začali hrať na orgán, aj nejaké hudobné vzdelanie? Hudobné vzdelanie, keď to možno považovať za vzdelanie, len to, čo sa učilo na základnej škole, pretože vtedy to bolo tak povediac nedostupné, lebo by bolo bývalo potrebné cestovať do Piešťan a to vlastne neišlo. Keď, tak som si zvýšila svoje poznatky z hudobného vzdelania, keď moje deti chodili do hudobnej školy. Popri tom som sa naučila aj viac zahrať aj z nôt. Sú rôzne orgány. Aký je tento v tomto vašom kostole? V našom kostole ja som začínala na starom orgáne. To bol orgán, ktorý sa ešte, tak povediac, mechy ťahali mechanicky, že niekto šlapal na taký pedál. Ale to sa robilo len, keď nebola elektrika, lebo keď sa zaviedla v dedine elektrika, tak spravili to fúkanie vzduchu na motor, takže to už fungovalo. Len ten starý orgán mal drevené pišťaly a postupne sa ukazovalo, že vypovedáva, lebo bol červotočov rozožratý. Pán farár, čo bol od 1962 vlastne až do 2002, 40 rokov tu bol, tak on sa veľmi snažil nájsť nejaké riešenie. Čo sa mu aj podarilo?
komunikoval s firmou organovou v Krnove, Rigger Kloss, tá firma bola. A konečne v roku 1986 sa podarilo dojednať za únosnú cenu, lebo to sa jednalo vyše 1 000 000, taký orgán, ani nie veľký, korún vtedy. Tak z tej firmy dali vedieť, že majú nejaký orgán, čo vyrobili pre niekoho iného a ten ho neodobral, tak boli ochotní ho dať lacnejšie, tak pán farár to vtedy tak vybavil, že vlastne ten orgán bol. Tak sa tu montoval v roku 1986, len problém bol v tom, že on bol montovaný pre nejakú školu a chýbal tam register, ktorý v kostole je dosť dôležitý. Principál sa nazýva ten register a môj otec, aj jeho krstný otec, ktorý bol pred ním organistom, tak tí veľmi dbali na to, že aby sa nejako ten register tam domontoval. Bratov Hrádelovcov spája spoločná záľuba. Volám sa Roman. S traktormi som začal prakticky od narodenia, od malička. Začal som si zháňať rôzne typy traktorov. Väčšinou z začiatku som všetko mal Zetory. Teraz som trošku sa preorientoval aj na zahraničné. Talianské Samečko, Farmala. To je americký traktor zo 46. roku. Ten bol dovezený po vojnovej pomoci, čo bolo od Ameriky. Potom, jak bol vyradený, tak sa dostal tu na Slovensko. Chodili na ňom kolotočári po celej Európe. Zostal odstavený 40 rokov, nepojazdný úplne. A sa mi ho podarilo od toho pána získať a podarilo sa mi ho spojazniť. Tak ja sa volám Milan, ja som jazdil väčšinou na motorkách a potom som presedlal na paragliding motorový, ktorý som si sám vyrobil. Jak si ma to prestalo baviť, tak som si zajednal traktor a už to išlo. Ale som sa preorientoval trošičku na inakšiu značku ako brat, ruskú techniku. Ako bohatá je momentálne vaša zbierka? 4 traktory a rôzne príslušenstvo. Ja sa skôr zaoberám na to príslušenstvo ako sejačky, pluhy, vlečky a také podobné, ale nepreháňam to tak ako brat. Bolo povedané, že vy to preháňate, tak podeľte sa, aké sú tie čísla vo vašom prípade. Asi tak 13 traktorov mám pojazdných, z toho ešte ďalšie 3 traktory sú nepojazdné ešte, čo by sa patrilo ešte dorobiť. Dúfam, že sa to podarí ešte niekedy. Je od toho toľko veľa, že ani si neviem spomínať. Je jasné, že traktor a jeho príslušenstvo asi človek nemôže mať len tak bežne na dvore, hlavne keď sú tam také čísla ako vo vašom prípade. Čiže kde vy tieto svoje kúsky skladujete? No najprv som to skladoval doma, len som obsadil všetky miesta, čo boli voľné a už aj žena mala protesty, tak som si musel prenajať stodolu. Zrazu sa aj tá zaplnila, tak som musel prenajať ďalšiu stodolu a už aj to bolo málo, tak sa to tak zaplná, že už kapacity dochádzajú, ale už som sa zaprísahal, že už viac asi nebude, lebo už stačí ako udržať to všetko v pojazdnom stave alebo v takom stave, aby to bolo bojaschopné. Je to veľká drina a finančné, hlavne náročné, strašné. Môže verejnosť obdivovať aj vašu zbierku? Môžu si ju prísť ľudia pozrieť počas možno nejakých podujatí? Organizujeme už asi, 3 roky. Býva to tak koncom augusta v Hornej Strede. Tam sme vystavovali komplet skoro, dá sa povedať, všetku techniku. Robíme rôzne ukážky, orby, kosenie a rôzne poľnohospodárske veci. Stretáva sa táto traktoriáda s veľkým záujmom zo strany verejnosti? My to ako tak nepropagujeme, my to máme väčšinou zamerané pre našich známych a našu komunitu a my to hlavne robíme pre deti, lebo vlastne deti, malí chlapci milujú traktory a aj to budeme robiť pre deti. Uvidíme, jak nám doprajú ďalšie roky. Pán Tibor Markech sa už ako dieťa zaujímal o motorky. Dnes vlastní bohatú zbierku historických kúskov. Od 13 rokov som jazdil na takom pionieri, čo si brat kúpil. A on odišiel na vojnu, tak som mu to brával. Tá záľuba bola aj s kamarádom, sme sa vozívali okolo Váhu. Som si kúpil ako 18-ročný 21 pioniera, ale po nejakom čase sa mi podarilo auto.
takže motorky išli na chvíľku do úzadia. Som sa oženil, nebolo kedy na takú záľubu, boli deti, bolo treba peniaze niekde inde. Ale s prvým vnukom ste sa k motorkám vrátili. Mal som vášeň teda k takým malým motorkám, nie k veľkým, k mopedom, pionierom. Tak som začal skupovať ich. No a potom ma to napadlo, že teda také hrzavé a také nepekné, bude to lepšie, keď to bude zrenovované. Našiel som si takých kamarádov, dvoch, ktorí to rozumeli ešte lepšie, jak ja. No a tak to začalo, no. V súčasnosti má koľko kúskov vaša zbierka? Momentálne zbierka má 35 kúskov. Bolo ich viac, ale nedalo sa to uskladniť, tak som niektorý musel sa ich vzdať, takže predal som. No a teraz ich je 35, aj s babetami. Samozrejme, tí sú tiež zreštaurované ako nové, možno ešte lepšie ako nové. Ktorý je váš taký najvzácnejší kúsok? Najvzácnejší kúsok je tam S23 štadión, ktorý má takú vyššiu hodnotu, lebo boli vyvážané len do USA. Teda niektoré boli možno aj do Holandska, ale málo kusov, ale väčšinou do USA. Totiž bola to výbava na karavan. Akým spôsobom ste získavali jednotlivé modely? Predpokladám, že nie všetky boli aj v 100% stave. Podľa toho, čo som videla, tak mnohé ste zrekonštruovali. Vlastne boli to vraky. Nešetril som na tom, dával som všetko nové diely. Jednoducho všetko sa muselo rozrobiť, do šrobíka objednať šroby, aby boli v originále, aby to bolo jak pôvodné v tých rokoch, keď sa to vyrábalo. Čiže vlastním teda fakticky ročníky všetky, jak bola výroba zahájená na 57. a končila v 64. Čiže z každého ročníka mám jeden model. Zvony nad krajinou. Čo sa stalo nové v tom susedech dvore? Čo sa stalo nové v tom susedech dvore? Vyrvostele rozmaríne vyše okna hore. Vyrvostele rozmaríne vyše okna hore. A keď on vyrvostele sedom tínov kvitel, a keď on vyrvostele sedom tínov kvitel, jako si môj milý ode mna odvíkel, jako si môj milý ode mna odvíkel. Svietilo slniečko šriegom do komory, svietilo slniečko šriegom do komory, keď som postielala postel frajerovi, keď som postielala postel frajerovi. Sviet slniečko venne a mesáček v noci, sviet slniečko venne a mesáček v noci, pre takých šibencov, čo chodá po noci, pre takých šibencov, čo chodá po noci. Z hory aj z doli čierna mrákava vychodí, neskoro ide, neskoro príde, môj milý. Zapálila sa čerešna vyšna od slnka, nezavieraj si, frajerka, verná okienka. A keď ho zavreš, lebo nezavreš, poznám ta, cez okienečko moje srdečko poškanta. Stojím pod okný celý umokrý jako myš, otvor mi milá, milá, premilá, jak nespíš. A ja by som tam milý, premilý pustila, ale nemáme omelinenky svietila. Netreba tebe, milá, premilá, svietila, zasvietime si za hodinečku s očíma. Nechoj ty žuhajko do tej tmavej noci, lebo si
vykoleš tvoje čierne oči, vykoleš si jedno, to ty budeš škodiť, vykoleš si druhé, kto tam bude vodiť. Dal by mi to pán Bože, by tá vodila, kde najväčšia jama, tam by tá sotila, tak by tá sotila, že by sa dolámal, že by švarné dievča vácej neoklamal. Že by švarné dievča vácej neoklamal. V Hornej Strede pôsobí taktiež poloprofesionálne divadlo s názvom Dino a autorom divadelných hier a taktiež režisérom je pán František Rehák, ktorého máme teraz pri našom mikrofóne. Hráme svoju 26. sezónu. V decembri tu bola veľká oslava nášho okrúhleho výročia 25 rokov na divadelných doskách. Takže funguje divadlo v poloprofesionálnej forme. Hráme niekoľko predstavení. Chodíme nielen po našom najbližšom okolí, ale brázdime v rámci možností celé Slovensko. Pred niekoľkými mesiacmi mala premiéru hra, ktorá má názov Titanic a má aj taký zaujímavý podtitul. Skutočný príbeh Miša Navrátila. Je to v princípe tragikomédia. Smutno smiešný príbeh, tak som sa snažil toto predstavenie napísať, ale samozrejme naše predstavenia sú charakteristické humorom a toto predstavenie bohužiaľ musí končiť smutne, lebo historická danosť je jasne definovaná. Okrem Titanicu, aké ďalšie hry sú súčasťou vašeho repertoáru? Tiež autorské predstavenie Doma je doma. Je to správa o tom, čo vlastne žijeme, respektíve čo musíme žiť. Je to veľmi populárne predstavenie. Ďalej ponúkame Ticholieči a máme ešte naše kultové predstavenie Drápačky. Tam už máme strašne veľa repríz a hrá sa, myslím, 11 alebo 12 sezón, takže je to také naše best of. Vaše divadlo má 15 členov. Aká ste komunita? Sme od Bratislavy, Trnava, Hlohovec, Piešťany, Horná Streda, Myjava, Nové Mesto nad Váhom. Čiže keď máme skúšku, tak je to v prvom rade dopravné spravodajstvo a dosť náročné, čo sa týka logistiky. Bohužiaľ je to daň za to, že chcem mať tých najlepších ľudí v tíme a tí sa jednoducho hľadajú ťažko. Ale samotné skúšky prebiehajú už v Hornej Strede a taktiež aj v nedalekom meste Piešťany. Vždy prvú premiéru robíme v Hornej Strede, druhú premiéru robíme v Piešťanoch. Som rád, že naše divadlo má také silné pôsobisko, že vlastne utiahneme dve scény. Čiže tunajší ľudia sú tým pádom zvyknutí na divadelné predstavenia? Určite áno, pretože divadlo je kultúra. Keď nemáme v obci kultúru, tak je to mŕtvá obec. Divadlo je liek. Nie je to všemohúci liek, ale určite pomôže. Pani Iveta Kročitá je spoluzakladateľkou a ochotníčkou divadelného súboru Divoch, čo bolo inšpiráciou, motiváciou, ako ste sa vy k tomu dostali, ako to celé vzniklo, aké boli začiatky. V roku 1986 sa v obecnom rozhlase vyhlásilo, že kto má záujem o divadlo a má k tomu trošku vzťah, nech príde do kultúrneho domu. Bolo to októbrový večer, roboty už doma nebolo, takže išli sme a jednoducho založil sa divadelný súbor. Hrali sa najskôr hry, bych povedala ťažšie, alebo teda dovolené vtedy tomu systému. Až v neskorších rokoch sme sa začali venovať hrám Stanislava Štepku. Koľko rokov existuje teda toto divadlo? Na budúci rok to bude 40 rokov, čo funguje Divoch. Momentálne máme takú trošku dlhšiu pauzu, možno koronou, možno tým, že robili sme na 4 smeny, bola uponáhlaná doba a teraz minulý rok už sme sa tak trošku začali znova scukávať a chceli by sme k tomu 40. výročiu usporiadať nejaké predstavenie fungovania vôbec divadla v Hornej Strede. Divadlo v Hornej Strede funguje od roku 1920. K tomu 75. výročiu sme hrali hru Bludár. Bola to krojovaná hra. Čiže zapojila sa do toho, dá sa povedať, skoro celá dedina, lebo nám museli požičať kroje a tie babky, tetky nás do tých krojov obliekali a zároveň sme do toho predstavenia pozvali hercov,
tých minulých rokov. Čiže boli to páni herci, ktorí už vtedy mali okolo 70 rokov. Takže bola to taká pekná spomienka a dúfame, že sa nám to na budúci rok znova nejako tak podarí. Koľko má členov tento váš divadelný súbor? Nás není veľa, 8 alebo 10. Prečo ste sa rozhodli vôbec hrať divadlo? Prečo ste sa rozhodli vtedy ísť do toho kultúrneho domu? Skoro celý život robím v službách, či predavačka, či už v reštaurácii, alebo na pumpe. Jednoducho celý život som v službách. A od malička som chodila recitovávať a na rôzne súťaže, či na základnej škole, alebo na strednej škole. A vlastne moja teta hrávala divadlo, moja babka hrávala divadlo, detko hrával v dýchovej hudbe. Bola to taká kultúrna rodina, takže možno to bolo už trošičku v tých génoch dané, že ma to tam ťahalo. Andrea Augustínová sa venuje povolaniu, ktoré na Slovensku už nie je až také bežné, ako bolo v minulosti, a teda krajčírka. V súčasnosti sa venujete jednak úprave odevov, ale zároveň máte aj vlastnú tvorbu. Sú to rôzne zvieratka, sú to postavičky, srdiečka, šijem kvety. Pred covidom, vlastne keď som začínala s tým, tak to bolo také, že to bolo taký boom, lebo málo kto to robil. Bolo to veľký záujem. Ja som vtedy musela odmietať fakt aj zahraničie. Ja som šila do Nemecka, šila som do Mexika, do Ameriky. Prišiel COVID a šili sa rúška. Čiže vtedy to úplne padlo. Som si myslela, že aj skončím, lebo o to nebol vôbec záujem. Potom prišli lekárky, šila som pani doktorky, pani sestričky, šila som pre zdravotnícky personál darčeky a potom sa to trošku rozbehlo. Potom trošku to zase sa vrátilo späť. Čo vás priviedlo k tvorbe takýchto handmade výrobkov? Ja som ako 10-ročná šila bábikám šaty. A ja som poodstrihovala mojej mame v skrini zo šiat tie spodné časti a ušila som bábikám z toho šaty. Postrihala som aj jej svadobné šaty, lebo ja som si to vtedy neuvedomovala, že je to niečo, čo je pre ňu asi cenné. Ale bábika musela mať nové šaty a nebola látka, tak ja som šila z toho, čo bolo. A potom ja som len odevná priemyslovka, len krajčírka. Ale keď som skončila tú školu a zamestnala som sa ako krajčírka a dostala som prvú výplatu, tak som bola zhrozená, že toto robiť nebudem za tie peniaze. Robila som všetko iné, len nie krajčírku, robila som v škôlke upratovačku, za čo sa tiež nehambím. Ale potom som kvôli chrbtici musela dať výpoveď. Bola som doma nezamestnaná a kamarátka chcela niečo ušiť. Tak som to ušila a už to išlo. Ako vyzerá ten bežný pracovný deň krajčírky? Ráno ja prídem do dielne, dám si na krk meter a vlastne začínam jeden deň, napríklad skracujem nohavice. Dám si na stôl všetky nohavice, ktoré ľudia priniesli a skracujem. Zašívam, zažehlím. Na druhý deň sa potrebujem odreagovať a idem vytvárať nejaké srdiečka, nejaké zvieratka, nejakých anielikov. Potom ďalší deň zase skracujem závesy a to je proste môj celý deň. Čo vám táto práca prináša do života? Radosť. Ja mám radosť z mojej práce, viem, že majú zákazníci, že sa veľmi tešia. Tak celkovo okolie ma podporuje. Podporujú ma asi preto, že som vzácna, že to nechce nikto robiť. Vaša dielňa sa nachádza v centre obce. Čo jej dominuje? Sú to látky? Látky, sú to materiály. Niekedy sa stane, že ľudia niečo doma nájdú v skrini, nejaký kúsok látky a prinesú mi to. Nechceš to? Nechceš toho niečo spraviť? Alebo mám na dverách zavesený sáčok a sú tam nejaké zipsy, sú tam nejaké nitky, čo našli doma. Gombičky, ja zbieram gombiky, ja mám veľkú krabicu gombikov, proste zipsy. Ja som proste krajčírka. V Hornej Strede nájdete kvetinárstvo, ktoré tu funguje už 20 rokov. Pre majiteľov, manželov Augustínových, je totiž práca aj koníčkom. Na začiatky podnikania spomína Martina Augustínová. Bola som na materskej, syn bol malý. To boli trošku také problémy, že sklbiť to všetko. Bývali sme u svokrovcov, najskôr sme začínali po obede, keď svokra prišla z práce, nám strážila syna. Cez víkendy aj moja mama pomáhala. Potom už sme našli jasle v Piešťanoch, takže tým pádom sezónu už sme začali normálne od rána všetko, čo si zákazníci prijali. Na začiatku sme mali hlavne kvety, potom už prišli chovateľské, záhradkárske, sme sa rozšírili. Máme veľký obchod, malý obchod. Ako sa dnes podniká v takejto menšej obci s proviantom, akými sú kvetiny?
Keď sme aj v rodine povedali, že ideme začínať s kvetinárstvom a že by sme to teda chceli a tak samozrejme, že nikto nám neveril, že to bol taký nápad úplne do vetra, že nereálne. Tak sme si potom s manželom povedali, že teda vyskúšame a uvidíme. Išli sme reálne do toho, žiadne obrovské sny. My sme možno ani sami nevedeli, že do čoho všetkého ideme. Sme si povedali, že dáme tomu nejaký čas. Proste keď to nejako nebude mať význam, skončíme a povedali sme si teda, že sme to skúsili a necháme to tak. Ale realita bola teda iná? Áno, ľudia prišli nakupovať, boli ochotní aj si počkať na nejaký tovar, keď sme objednávali, ale snažíme sa mať aj reálne ceny, snažíme sa byť ochotní k ľuďom, takže vlastne až potiaľto sme prišli týmto spôsobom. Ako sa menia trendy v oblasti aranžovania a kvetinárstva? Keď sme začínali, dosť sa predávali rôzne farebné veci, úplne výrazné. A teraz je trend jemných kvetov, či sú to smutočné vence, kytice farebné, jarné to idú, to áno, ale to je proste toto obdobie, prípadne jesenné, ale teraz ľudia chcú skôr také prírodné veci. V rámci vašej dlhoročnej práce v tejto oblasti kvetinárskej ste získali aj nejaké ocenenia. To je voľba zákazníkov. V Novomestskom okrese jeden rok sme dostali prvé miesto, druhý rok sme dostali druhé miesto, s tým, že my sme sa nezúčastňovali žiadnych ani anket, ani nič, to nám proste prišiel cez internet, je to všetko sociálne siete, čiže oni nás vybrali, táto firma, a zákazníci máme to vyložené, všetci povedia áno, máte to právom, jednoducho si to zaslúžite s vašou prácou, takže je to teda tak od ľudí také príjemné, bolo to také prekvapenie. Teraz je tu s nami Veronika Pevalová, ktorá je organizátorkou bežeckého podujatia, ktoré má názov Hornostrecká 13. Prečo zrovna tento názov? Lebo u nás v obci sa traduje taká historka z dávnych čias. Dve babky na trhu sa rozprávali, jedna nepočula druhú a hovorili si tam nejaké sumy. Za 13 sa nám začalo hovoriť odvtedy, teda za hluchých, takže preto Hornostrecká 13. Akú dĺžku má teda trasa tohto podujatia? 6 a 13 kilometrov. Je to netradičná dĺžka, keďže podľa Atletického zväzu sa vždy behá 5, 10, 20, 42 kilometrov. No a my sme chceli nejaký neštandard, samozrejme, dali sme si certifikovať tú trať a 13 preto, lebo v názve je Hornostrecká 13 a 6 je ako keby polovica. Kde sa podujatie začína a kde je jeho koniec? Priamo na námestí u nás v obci a tam je aj cieľ. Trasa vedie cez cyklotrasu. Čiže cez pomerne veľmi peknú časť Trenčianskeho kraja. Je to novo vybudovaná cyklotrasa, otvorená pár rokov a je to tam veľmi pekné. Či už je jar, leto, jeseň, zima, tak veľmi veľa ľudí tam chodí aj na bicykel, korčule, behať s deťmi, čokoľvek. Hornostrecká 13 má za sebou už 2 ročníky. Prečo ste sa vlastne vôbec rozhodli takéto niečo zorganizovať? Vždy som nejako inklinovala k športovým aktivitám, akýmkoľvek. K týmto behom ma doviedol jeden kamoš, tréner, ktorý nás takú partiu začal vodiť po bežeckých pretekoch. Jeden deň som prišla za pani starostkou, že takúto vec a udalosť by som chcela organizovať aj u nás, keďže nič podobné tu ešte doteraz nebolo. No a ona bola za, tak som sa do toho nejakým spôsobom pustila a verím, že aj ďalšie roky budú úspešné. Plánujeme aj tento rok nejaké novinky. Kedy sa bude konať teda ten ďalší ročník? 13. septembra, opäť na tej istej trati, 6 a 13 kilometrov. Budú pripravené rôzne mimo behové aktivity. Chceli by sme to mať také rozšírenejšie aj na tom námestí, keďže je tam na to priestor. Vy ste mi spomínali, že sa nevenujete iba behu, ale chceli by ste sa zamerať aj na rôzne ďalšie aktivity v rámci obce? Prizvala som si k sebe 2 kamarátov, s ktorými sme založili občianske združenie a v rámci toho by sme chceli riešiť napríklad letné kino, začať nejako viac rozvíjať aj šport tu na škole, aby tu možno boli nejaké športové aktivity raz za pol roka pre nich a nejaké súťaže a preteky, takže máme toho dosť na pláne najbližšie roky.
staršou generáciou vyrastajú ruka v ruke aj v obci Horná Streda mladí úspešní ľudia a jednou z nich je všestranná umelkyňa Petra Krajčová, ktorá kreslí a spieva už od svojich 2 rokov. V 3. ročníku som začala chodiť na flautu, učil ma môj tatino a o rok som začala chodiť na priečnú flautu, lebo ma inšpirovala jedna jeho žiačka. A odtedy ma to teda veľmi chytilo a pravidelným cvičením som sa teda dostala tam, kde som dnes. To je kde? Chodím na konzervatórium. Aké úspechy sa ti podarilo dosiahnuť? Aké ocenenia si získala? Na výtvarnej súťaži Senecká dúha som vyhrala zlaté pásmo, taktiež som vyhrala na súťaži výtvarno-hudobné nálady, nás už zvolen. V 5. ročníku som vyhrala návrh na žiackú knižku zo šeftu a ako žiačka základnej školy v Hornej Strede sa môj obrázok v Hornostredskej elektrárne dostal na mapu Horného považia malovanú deťmi. Blahoželám. A ktorý z tých úspechov považuješ pre teba za taký najcennejší? Z čoho máš najväčšiu radosť? Tak asi tú žiackú knižku, pretože som ju videla, že viacej žiakov ju malo pri sebe a to bolo pre mňa také, že super. Ďalšou tvojou záľubou je spievanie a tam si tiež získala nejaké ocenenia, takže ktoré sú také najvzácnejšie? Dostala som sa na celoslovenský festival ľudovej hudby vo Vidiečanovej Habovke a získala som strieborné pásmo. Potom som bola na súťaži Juventus Canty, bola som tam 3-krát a 2-krát som vyhrala 2. miesto. To je medzinárodná súťaž v klasickom speve. A získala som tam aj ocenenie za najlepší prednes ľudovej piesne. A taká najväčšia súťaž asi, ktorú som mala, bola online súťaž Lyrical Flute International Championship v Austrálii, kde som vyhrala 1. miesto. Mám YouTube kanál, kde dávam rôzne kreatívne videá, kde hrám na flautu, na husle alebo spievam a mám tam rôzne kostýmy. Niekedy hrám 3 hlasy, 2 hlasy a veľmi ma to baví. Mladá talentovaná umelkyňa Petra Krajčová sa venuje aj dobrovoľníctvu v rámci špeciálnych olympiád na Slovensku. V Hornej Strede mám jedného super kamaráta, volá sa Vicky a je na vozíčku a cez neho sme sa teda takto dostali k tým špeciálnym olympiádam. On tam teda chodí pravidelne a začala som s nimi chodiť na tréningy a tak som sa vlastne dostala k tej dobrovoľníckej činnosti. A s čím pomáhaš? Na tej súťaži s týmito deťmi sú rôzne stanoviská, takže zostávaním tých stanovisk, s nejakým vedením a asistenciou. V súčasnosti študuješ na konzervatóriu. Kam by si sa chcela profesne posunúť? Ktorým smerom ťa to ťahá? Tak zatiaľ sa ešte musím na 100% rozhodnúť, ale už teda je možné, že môžem byť učiteľka. Volám sa Anna Vicenová. Váš syn Vicky, ako ho voláte, sa zúčastňuje aj špeciálnych olympiád. Mohli by ste o tom trošku viac povedať, prípadne aj o jeho úspechoch, ak nejaké dosiahol? Vicky je členom špeciálnych olympiád Slovensko už 6. rokom. V kategórii MITP je to tréning motorických zručností. Je to systém unikátnych cvičení, ktorý rozvíja motorické zručnosti každého športovca s viacnásobným znevýhodnením. Tento program MITP je jediný športový program na svete, ktorý nevylučuje žiadnu osobu stať sa športovcom. Aj napriek postihnutiu? Aj napriek postihnutiu. V Hornej Strede každý rok beží bežecká súťaž Hornostredská 13. V hlave mám taký projekt dotiahnuť sem aj kategóriu beh s invalidným vozíkom. Bolo by to veľmi niečo výnimočné a hlavne mám už tú skúsenosť. Zúčastnila som sa behu s vozíkom v Trnave, teraz ma čaká beh s vozíkom, inklúzia v pohybe a rovnako je už tá kategória aj v Považskej Bystrici na nočnom behu. Takže veľmi rada by som bola, keby sa podarilo aj nám tu spolu s obcov, s pani starostkou niečo také dotiahnuť do konca. Dobrý deň. Teraz sme zrovna prišli teda do materskej školy. Teší ma Dagmar Burzová. A čo momentálne robíte? Momentálne sa pripravujeme trošku už ku Dňu matiek, tak sme si chceli zopakovať jednu pesničku, zrovna takú, čo patrí k nášmu kraju. A povedzte, aká to je pesnička.
A budete aj spievať teda? Budeme, my sme sa už trošku učili tento rok, lebo sme mali veľké oslavy, tak my si ju chceme zopakovať a chceme ho aj mamičkám zaspievať. Ideme ju skúsiť? Áno. No dobre. Trenčín dolinečka, pekná rovinečka, po nej sa prechodí moja frajerečka, po nej sa prechodí moja frajerečka. Okrem spievania, tak čomu sa tu ešte tak venujete? Konkrétne dnes máme na pláne sadiť obilie. Dnes máme pripravené tu naše veci, ktoré k tomu potrebujeme. Čo máme? Povedzte. Kelivky, semena a hlínu. Pôdu. Vy tu máte taký naozaj veľkorysý ten dvor vonku. Využívate ho? Áno, veľmi ho využívame. Hovoríme, že naše deti majú takú výhodu v našej dedine, že tu máme kus prírody, aj keď z druhej strany máme aj ihrisko, ale veľmi radi sa tu hráme v prírode, ako keby pozorujeme rastliny a máme tu aj kus takej prírody, ktorú nemajú všetky deti, lebo tu máme srnky a čo ešte? Krkavce, áno. A ste sa báli ich? Nie. My to cez okno pozorovali. A ešte okrem krkavcov tu čo vidíte? Videl som tam aj na tých dvoch stromoch tam vzadu tak straky či vrany. Čiže straky alebo vrany? Straky, rapotačky, to boli, že? Minule sme cvičili a keď sme mali takú fázu oddychu, tak sme zostali ticho a vždy počúvame zvuky z prírody. Kto to tu bol? Dve hrdličky. A čo robili? Hľadali jedlo, ale asi sa nejak hlučne rozprávali, že? Trošku nám to tu tak spríjemnili. Áno. No a ešte tie straky rapotačky chodia a ešte bažant. Takže my tu máme ozaj aj veľkorysý priestor na hry pohybové, aj na to, aby sme pozorovali prírodu, chrobáčiky a aj takéto zvieratá. To, čo iné deti možno v mestách nezažijú. Pani Agneša Dominová našla doma v zbierke po starých rodičoch publikáciu s názvom Spútaná rieka, ktorá hovorí o histórii vodných diel na váhu. Začalo sa to v Trenčine, potom Kostolná, Nové Mesto, Horná Streda, Piešťanov, potom sú Madunice a potom, pravda, Kráľová pri Senci končí, akože vodné dielo. No a vlastne tu sme sa dočítali, že aj toto sa robilo aj počas vojny, lebo sa to začalo stavať tie vodné diela pred vojnou a ja som si tu našla takú časť, že takto však vyzerá stavba hydrocentrály Hornej Stredy, skutočne len z rýchliku, ak ju navštívite, poskytne vám obraz oveľa bohatší. Keď prejdete okolo pekných činžákových domčekov, vynorí sa pred vami široká hlboká jama. V jej ľavom kúte vyrastá zvláštna oceľová konštrukcia, ktorá zakrýva rovnú strechu. Lebo bolo plánované, že po váhu budú chodiť aj lode. Čiže tam bola taká komora a malo sa to vlastne jak Gabčíkové, lenže sa to už nikdy neuskutočnilo. A lež začali stavať tú elektráreň, tak tu postavili, my tomu hovoríme, že baráky, tam sa postavili 4 alebo 5 takých jednoposchodových domov. Pravdepodobne to boli byty pre zamestnancov. Ja si myslím, že skôr ten manažment, ktorý tu elektráreň aj stavali. No a teda je to krásne, že slúži to doteraz a toľko elektriny, koľko to vyrobilo ekoelektriny a máme to tu a mnoho razy nám to zabránilo povodne. Lebo kedysi bývali povodne aj v Hornej Strede. Tento plac pred týmto obecným úradom sa volalo, že Stánie. A nebolo toto vybudované, tu bolo len štrk a také bariny tam boli a tam gazdine vypúšťali husy, že sa chodili pojímať, lebo však v každom dome, na čo by bol gunár, tak sa tam vypúšťali tí husy. No a keď aj kedysi ešte, že kravy boli, tak tu sa zhromažďovali tí krávy a ten pastier ich viedol, teda previezol ich cez most za Váh. No ale bolo to šťastie, že teda to dielo vodné je vybudované, pretože nás chráni od povodní, lebo koľko razy aj teraz ešte, že keď sa ten Váh vylia, boli by sme to mali tu. Čiže to nám bráni a teda zachránili Hornú Stredu pred tými ťažkými povodnami.
Každá obec má aj svoje problémy, ktorým musí čeliť. Aké výzvy má momentálne pred sebou Horná Streda, nám už prezradí starostka Simona Bičanová. Momentálne sa boríme jednou veľkou výzvou a to je výstavba vodovodu a kanalizácie, nakoľko v našej obci chýba. Teraz sme už v takom štádiu, že by sa to mohlo podariť a že by sme mohli už konečne začať stavať. Horná Streda sa predčasom objavila v médiách a to v súvislosti, nazvem to, s vlakovým problémom, teda že vlastne vlaky tu nestoja. Ako k tejto situácii došlo? Máme novozrekonštruovanú železničnú stanicu, na ktorej teda stáli vlaky, ale neviem z akého dôvodu sa rozhodlo, že tieto vlaky sa zrušia a stanica sa v podstate nevyužíva. Snažíme sa vyvolať nejaké rokovania, aby sa táto situácia zvrátila. Teraz sa mi občania prihlasujú v rámci takej nejakej ankety, ktorí majú záujem o obnovu zastávky vlakov v našej obci, takže uvidíme, ako to celé dopadne. Aktuálne tu vyrastá technologické centrum. Čo si môžeme predstaviť pod tým názvom? Spoločnosť Porsche začína tu s výstavbou svojich priestorov a takisto v rámci obce bude pokračovať významná štátna investícia Industrial Park Horná Streda. V podstate bude to priemyselný park, kde sa budú rozširovať ďalšie technológie a nejaké ďalšie firmy. A aké sú tie plány do budúcna? Teda spomínali sme už kanalizáciu a vodovod. Čo tie ďalšie výzvy? Určite by som chcela pozdvihnúť našu obec aj čo sa týka po kultúrnej stránke. Máme tu jeden objekt, ktorý by bol určite zaujímavý, keď by sa podarilo ho prerobiť. Máme tu vlastne sípku. V mojej predstave ju vidím ako také komunitné centrum, kde by sa vedeli hrať nejaké menšie divadelné hry, komornejšie predstavenia, miestne organizácie, aby tu mohli toto využívať a robiť takéto kultúrne podujatia. V akom stave je momentálne táto sípka? Stojí. To je asi tak všetko, ale potrebovala by určite úplne kompletnú rekonštrukciu, hlavne teda vo vnútri, pretože tamto roky zatekalo a je to v dezolátnom stave. Plánujete možno na tú opravu získať eurofondy? Určite áno, pokiaľ sa nám podarí rozbehnúť teda kanalizáciu a vodovod, čo je teraz momentálne priorita číslo 1, tak určite pôjdeme ďalej. Samozrejme zapájame sa aj do rôznych ďalších víziev, ako napríklad teraz na opravu okien, lebo ďalšia vec, ktorú mám v predstavách, je spravenie nejakej pamätnej izby, nakoľko tu máme kopec zberateľov a kopec vzácnych predmetov. Takisto tu máme krásne kroje, ktoré si zaslúžia, aby boli prezentované a aby si ľudia nielen z našej obce, ale aj z okolitých obcí, alebo teda v rámci Slovenska vedeli sem prísť pozrieť a trošku sa povzbudiť tou našou históriou. Horná Streda je obec zberateľov, umelcov, divadelníkov, nadšencov a najmä srdečných a milých ľudí, ktorí nám dovolili nahliadnúť do jej každodenného života. Ukrýva toho viac, než sa na prvý pohľad zdá. Ak si chcete oddychnúť od ruchu veľkých miest a spoznať život v kraji medzi Váhom a Považským Inovcom, určite ju navštívte. Naša rozhlasová prechádzka po jej chotári sa dnes končí a zostáva sa nám už len poďakovať za prijatie, rozhovory a možnosť spoznať veľa zaujímavých osobností. Dnešné Zvony nad krajinou pripravili Barbora Jurenová a Marcela Jedináková v spolupráci so zvukovým majstrom Danielom Galovičom. Vyrobil Slovenský rozhlas v apríli 2025. Dobre
baba.